Počul som príbeh o jednej ovečke, ktorá stále odblúdila od pastiera. A táto ovečka sa raz dostala do takej situácii, že si dolámala svoju nôžku. A keď ju pastier našiel, zaviazal jej tú nohu, ošetril ju, zaviazal tú nohu, dal ju do dlahy. A viete, obyčajne to býva v praxi tak, že keď si nejaké zvieratko zlomí nohu, teda tie hospodárske zvieratá, tak obyčajne gazda zoberie nôž a proste urobí koniec. Urobí koniec strápeniu toho zvieratka. Ale tento pán, tento pastier, on chcel, aby táto ovečka žila. A tak jej ošetril tú nožku. Veľmi citlivo dal jej na miesto tú zlomeninu. Dal do dlahy, obviazal a položil si ju do krku. A nosil si ju. Stále ju nosil so sebou. A viete, tá nožka sa zrástla. Tá nožka už vedela potom tá ovečka na ňu vstúpiť. Keď ju zložil z krku, proste ovce sa rozbehli po pastve, ale jedna ovečka, tá bola stále pri ňom. A viete, ktorá? No tú, ktorú nosil vo svojom krku. To je môj príbeh života.